A takže čaute, dneska si tam pri novom videu, ako točím a idem robiť ďalší trade, čiže takto. Vidíme, či je už aktuálny, je. Sem preč. Máme to Burburant Frajuro, to dáme. Tak. No. Vidíte? Takto. Tu mám toto. Takto idem ho teraz tradenúť. Čiže... tak. Čiže ak sa vám toto páčilo, tak nezabudnite dať like a odber a si čaute.